Už letíme 3 hodiny. Ľudia, ako sa cítite prvýkrát v Amerike a prešli ste kontrolu? Mám chuť začať vrieskať agresívne Empire State of Mind. Teraz ideme na Empire State Building. Ja som v New Yorku. Dobré ráno, sú 4 hodiny 56 minút. Spal som dokopy podľa mňa 2 hodiny. Dobre viete, ako sa ťažko zaspáva, keď na druhý deň máte niečo, na čo sa tešíte. Keď som bol malý v škôlke a boli to narodeniny na druhý deň, tak som nevedel zaspať ani za kokot. Tentokrát, keby som mal narodeniny, tak sa určite neteším až tak strašne moc, ako sa teším dnes. Dneska sa ide do New Yorku. Takto skoro ráno je úplne všetko strašne pomalé a tiché. Cítim sa, ako keby som bol prvý hore, úplne že z celého sídliska. Toto budem aplikovať asi častejšie do môjho života.